Ladyžinský krpatý Krista. Ja som tosty, to nevadí. Teším sa na vás od rána, ľudia moji. Dávam dneska stand-up na želanie pre Ladyža, lebo mi hovorí, že Gabo, príď na temné keci. A hovorím, prídem. Ale vieš, my si taký tvrdší, musíš o jebačke rozprávať. Hovorím, starý môj, ja ti o jebačke nič nepoviem, lebo ja o jebačke nič neviem. Ale oporne by som mohol, to viem. Hovorí, dobre, povedz oporne. Ja som sa v porne dlho videl, tam mala skončiť moja kariéra. Lebo ako Ladyžo povedal, som vyštudoval divadelnú kritiku. U nás chodil taký vtip po fakulte, že aký je rozdiel medzi pizzou a divadelným kritikom. Pizza dokáže nasytiť štvorčlennú rodinu. A keď som akože doštudoval vo ŠMU, tak sme mali s rodinou takú poradu, že teda čo s mojim životom. Všetci sa zhodli, že nie som dobrý absolútne na nič. A akurát Segra povedala, že mám aspoň dobré kozy na porno. Hovorím, fajn. Ale zase dala mi aj VŠMU niečo do tohto života z tejto strany. Ja teraz vždycky predtým, ako idem vysložiť nejakú ženu, tak jej hovorím, moja, chceš dneska zahrať orgazmus, tak sa snaž, ja som vyštudovaný divadelný kritik. Pamätám si, jak dneska prvé porno som videl, keď som mal 12 rokov. Mama ma nechala pozerať nejaký akčak na Markíze, všetci išli spať, sobota večer. Prepínam všetkých 10 programov, čo sa u nás v Tatrách dalo vtedy naladiť. A naraz poľská televízia. TVN. A typek tam nakláda holku zo zadu, aké by sa nechumelilo. Pozerám, toto bude zaujímavejšie ako smrtonosná zbraň. Keď nie zaujímavejšie, minimálne edukatívnejšie. Lebo povedzme si rovno, svet sa mi asi zachrániť nepodarí, ale pichnúť by sa mi mohlo občas poštať. Čo ma prekvapilo, tieto filmy majú oveľa lepšie reklamy. Lebo zrazu tam bola druhá nahá žena a hovorí na tej poľskej televízii. Chycma, pučma, krucmi cecky, trtkajme na plné pecky. O ty brutáľu, ty krokodíľu. Zabriň, zabriň, 09, 05, 8, 8, 2, 7. Vejdi do mne šmikem fantastičný. Ja hrozne zavidím dnešným deťom, aký majú ľahký prístup k pornu. Stačí iba raz pravou rukou zaklamať, mám 18 rokov. Ja keď som chcel v tých veku pozerať porno, som 3 hodiny prehľadával skrine, kam mama tú videokazetu dala. A ja sa nečudujem, že deti majú radi porno. Veď pozrite si, čo ich učíme, hej? Ja som minule preletel tak trošku slovenskú literatúru, to je jedno porno za druhým. Hej, poďme na to. René Mladenca, príhody a skúsenosti. Čisté po... Maroško študuje. Študuje. A máme normálne široký záber žánrov. Všetko tam je. Slovenské rozprávky. To je jedno porno lepšie ako druhé. Išlo vajce na vandrovku. Perimbaba. To mal Jakubisko rovno ako porno točiť. O 12 mesiačikoch to je seriál na pokračovanie rovno. Čím to myslíte? Čím ten veľký sečeň krútil nad tou hlavou, hej? Máme všetko. Chcete trošku sadomaso? Máme, hej? Živý bič. Možno trošku násilia zo slovenskej kuchyne veľkou lyžicou. Našiel som fakt všetko. Máme teraz, čo ja viem, všelijakí ľudia sú, aj takí úchylky. Máme rysavá jalovica. Hej, alebo tri gaštanové kone. A potom netreba zabudnúť aj teraz, lebo robia prajdy, všetko, 4% sú ich, aj pre nich som vymyslel, máme. Pre gejov som našiel krásne, junácka pasovačka. Myslel som, že na lesby nedám, máme, Margita a Besna. A úplne na záver, také... Máte, vieš, každý má aspoň jedno také video, chlapi, počítači. Gangbang jak svinia, vieš, veľa. Normálne česká swingers, našiel som. Valašská škola mravu, 100 dola.
Všetko máme. Hrozne som rád, že ženy nepozerajú porno. Žiadna škoda. A lebo oni sa tam naučili hrozne veľa sprostosti. Uvedome si už iba takú základnú vec, že porno žene dá do hlavy veľmi klamlivú predstavu o priemernej veľkosti mužského penisu. Ja neviem, kde tých chlapcov berú v Černobyle, bo čo je veľa, to je veľa, eh? Ja som si vždycky vravel, lepší malý neposedá ako veľký leňoch. Ďakujem. Druhá vec, hej? Čo sa žena z porna naučí? Veľmi zlé veci o tom, ako rýchlo k nej dokáže doraziť pizza, lekár, alebo to poštár, vieš. Viete, ako to začína také porno, tak doklope na dvere, domáca pani v negliže cupka k dverám. Who is it? A z druhej strany sa ozve, that's the plumber. A plumber? I didn't call a plumber. Ale už otvorí dvere a lešti inštalatérovi trúbku. A potom ešte, čo je pre mňa úplne že peklo, žena získa sporna veľmi, veľmi temnú predstavu o tom, ako dlho trvá súlož. Okej, okay, ja dokážem mať sex 4 hodiny, a hrá tam dvojhodinové kino, hodinovú večeru a hodinu ju presviečam. To mám furt ešte hodinu na sex, to je tak veľa. No ale hej, pozeráte porno, typek v misionárskej polohe hore na tej žene nakladajú 10 minút. Čo vám to šlapešek, ja som po 2 minútach hore mŕtvy. Minule mi kamarát hovorí, počúvaj, cigareta chutí najlepšie po sexe. Hovorím si, kokot, ja som rád, že dýcham. Hovorím frajerke, počúvaj, nemohla by si ísť teraz ty na chvíľu hore, bo mňa tak pri srdci pichá. A cestou prosím ťa, otvor okno, bo sa dá jak potím. Ona toho stihne trošku viac, kým sa vyštvera na mňa, lebo to je priam vysokohorský výstup na to moje bralo. Ale zas, ja si nechávam raz brúško, lebo ja to nemám rád, keď mi žena fajčí, aby mi nešiel dým do očí. Ďakujem veľmi pekne, ste úžasní.